Je mi ťažko povedať meno nejakého konkrétneho hrdinu, skôr by som povedala mená spisovateľov, dvoch, ktorí ma nejakým spôsobom ovplyvnili, a to bol v prvom rade Jules Verne svojimi fantastickými románmi s víziami budúcnosti, a mnohé z tých jeho fantázií, ktoré vtedy uvádzal, sa dnes naplnili a vidíme ich síce trošku v obmenenej podobe, ale tie základné vízie sa už realizovali. Ďalej to bol Robin Cook, ktorý je podľa mňa takým autorom medicínskeho traileru. Pochádzam z takej vlastne vedecko-lekárskej rodiny, čiže od malička som vlastne vyrastala v prostredí, ktoré bolo blízko situované k dnešnej mojej profesii, a tým pádom neviem povedať presne čas, kedy som si uvedomila, ako keby to tak plynule proste tým mojim učením a vývojom prišiel aj ten pocit, že mala by som pokračovať vlastne v tých tradíciách, ktoré u nás boli zaužívané. Tak ja sa venujem takej širšej oblasti, a to oblasti preventívnej, prediktívnej a personalizovanej medicíny. Úlohou lekára je liečiť, ale vždy je lepšie predísť ochoreniu, ako už potom liečiť jeho nejaké následky a mnohokrát aj veľmi ťažké komplikácie. Čiže mojou profesiou, mojou snahou je nájsť také parametre, podľa ktorých by sme mohli stanoviť jednak ľudí, ktorí sú náchylnejší na určité ochorenia, a tým pádom ich sledovať, aby sa predišlo vzniku ochoreniu. Alebo v prípade, že ochorenie vznikne, predikovať, že či a ako je možné tohto pacienta liečiť, a nakoniec nájsť najvhodnejší spôsob liečby, ktorý je šitý pre daného konkrétneho pacienta. Čiže poznajúc jeho genetické pozadie, vybrať ten najvhodnejší spôsob liečby. Čo ma fascinuje najviac na mojej práci, je skutočnosť, že obrovské množstvo informácií nadobudnuté za posledných možno 5, 6, 7, 10 rokov maximálne sa už realizuje v praxi. Je veľmi rýchly vlastne prenos tých technológií do praxe, využitie našich vedomostí v praxi. Ja si pamätám, keď som nastupovala ako prvoročiak na univerzitu, a moja prvá prednáška bola s profesorom, ktorý mal víziu. A to víziu, že by si vedel predstaviť fotosyntetizujúce sliepky. Čiže sliepky, ktoré majú vo svojom peri chloroplasty, žili by vlastne svetelné zo slnečnej energie, z vody, a zobkali by si proste nejaké minerály. Tak k tomuto zatiaľ nedošlo, ale bez vízie, a tie vízie boli, sú a aj budú, niet pokroku vo vede. A práve to, že tieto vízie prichádzajú a ten pokrok sa deje a vidíme ho teraz ozaj markantne, každodenne, tak toto je najfascinujúcejšie na mojej práci. Teraz možno vyzniem tak pateticky ako adeptka na Miss World, ale myslím si, že najpodstatnejšie je mier. Mier a pohoda. Pokoj v dušiach ľudí. Bez toho nie je možný rozvoj, bez toho nie je možné pracovať, nie je možná taká tá kľudná existencia človeka, čo si vyžaduje naša práca. Akčnú rodinu v súčasnosti nemám, ale môjim takým vzorom, ak môžem teda povedať, je profesorka Barbara McClintock, ktorá ako cytogenetička vo svojom čase, to boli 50. roky, prišla s úplne novou myšlienkou, a to myšlienkou možno ste počuli, myšlienkou alebo teóriou skákajúcich génov. V tej dobe nebola proste táto hypotéza akceptovaná, neboli ešte znalosti k tomu, aby to bolo potvrdené, a tým pádom ona bola dosť potieraná a po dobu 20 rokov vlastne nemohla publikovať. Až potom, keď sa tá veda posunula a aj ostatní vedci došli k tomu poznaniu, ktoré ona už pred tými 20 rokmi vlastne publikovala a uverejnila, potom jej vlastne bola udelená Nobelová cena za jej celoživotnú prácu. Tak takým odkazom je, aby aj mladí ľudia, síce žijeme v dobe internetu, žijeme v dobe elektroniky, ale treba čítať. Mňa pokladali moji spolužiaci počas teda štúdia, hlavne na strednej škole, za biflošku. Ja som bifloškou nebola. Ja som čítala, čo mi prišlo pod ruku. Boli to cestopisné romány, boli to životopisné romány, historické romány, vedecké romány, také vedecko-populárne proste nejaké články. A toto ma tak strašne obohatilo, že ja som sa nemusela potom už učiť tie klasické texty z učebníc. Ja som čerpala ten námet, tie informácie z tých
zdrojov, ktoré boli pre mňa podstatne zaujímavejšie a zanechali vo mne o mnoho väčšiu stopu, tú vedomostnú stopu, nezanechávali klasické učebnice.